Viete, že za vaše zranenie pri dopravnej nehode alebo pracovnom úraze vám môžeme vybaviť finančné odškodnenie, aj keď nie ste poistení? A je to jednoduché. Zavolajte nám na toto telefónne číslo, ktoré nájdete aj na našej stránke. Posúdime váš prípad, budeme hájiť vaše záujmy voči poisťovni vinníka, a to zadarmo, až do uzavretia prípadu. V niektorých prípadoch vám môžeme dokonca vyplatiť časť nároku aj vopred. Chceme bežným ľuďom uľahčiť ťažké dni po nehode. Ja sama som pracovala na opačnej strane stola, v poisťovni, kde som videla, ako sa znižuje poistné plnenie, kde sa dá. Tento systém sa mi nezdal spravodlivý. Aj preto sme založili Kompenzu, kde stojíme za vami a robíme všetko preto, aby ste dostali peniaze, na ktoré máte právny nárok. Zariadíme maximálne odškodnenie bez zbytočných starostí. Kompenza. Maximálne odškodnenie bez starostí.